Zdravím, je opäť Lukáš Mauer a hlasím sa vám s pokračovaním technik prežitia. Pri potulkách divočinov je potrebné dbať aj na svoju bezpečnosť, preto je vhodné mať so sebou nejaký obranný prostriedok a dávam prednosť takej menšej verzii. Je to zbraň M4. Používajú americké sily, táto je ešte zvlášť upravená gripom, predĺženou hlavňou a lepším zásobníkom. A zatiaľ ma nikdy nesklamala. Padne. No, ako hovorím, treba dbať na svoju bezpečnosť, preto vždy dávajte pozor na poistku. Pokračujeme na budúce.